1. novembra, Sviatok všetkých svätých. Dnes sa rozhodol, že sa idem pozrieť do Midlahine múzea, kde sú ľudia veľa slok. Vedľa na Hvílen parku je takýto zámok, ktorý sa volá, že Den Brandt. Tak nakoniec múzeum bolo zavrené, lebo je sviatok. Ale tak mi to nevadí, lebo vlastne som chcel spraviť taký menší priestor trhu, že ako to tu funguje. Tak idem domov, ale aspoň som mohol ísť cez tento Hvílen park, ktorý je veľmi pekný, ako môžete vidieť sami. Cestou domov som išiel okolo takéhoto kostola a tam v ňom bol taký detko, ktorý mi povedal, že bol postavený v roku 1930 pri príležitosti Expa v Antwerpách v štýle Art Deco. A je tam taký orgán, ktorý má 5400 píšťalov.